Čoraz viac ľudí na Slovensku trpí zápalovými ochoreniami žalúdka, bolestiami nadbruší, pocitami zlého trávenia. Tieto symptómy majú pomenovanie aj gastritída. Pokiaľ si myslíte, že aj vy máte tieto príznaky, zostaňte s nami. Nachádzame sa na ostrove Chios, kde sa nachádza riešenie na vaše problémy. Gastritídu často spôsobuje nákaza baktériou Helicobacter pylori. Jej neliečenie môže viesť k vzniku žalúdočných a dvanásnikových vredov a niekedy až k rakovine žalúdka. Navštívili sme ostrov Chios, kde pred stovkami rokov objavili prírodnú látku na liečbu Helicobaktera a žalúdočných problémov, nazývaná masticha. Ako sa vlastne lieči Helicobacter? Helicobacter sa lieči pomocou 2-3 kombinácií antibiotík, no častokrát vieme, že antibiotika nie sú také efektívne a k tomu majú aj nežiaduce vedľajšie účinky. V posledných rokoch je baktéria Helicobacter čoraz rezistentnejšia na liečbu antibiotikami. A mnohým pacientom táto agresívna liečba nepomohla. Preto ľudia hľadajú iné cesty, ako vedia vyliečiť svoj problém. No pátrať už ďalej nemusia, pretože sa nachádzame na ostrove Chios, kde pred stovkami rokov našli riešenie aj na gastritídu, aj na Helicobaktera. Na celom ostrove sa nachádzajú stromy, z ktorých sa získava masticha. Domáci ju nazývajú rovnako aj zabijak Helicobaktera. Táto živica sa nachádza aj v produkte Masticha Active, ktorá prírodnou cestou lieči gastritídu a rovnako Helicobaktera, a to k tomu bez vedľajších účinkov. Dôkazom toho sú stovky pozitívnych skúseností našich zákazníkov. Pridajte sa k ním aj vy a zbavte sa Helicobaktera a gastritídy prírodnou cestou.